Obe sú z Prešova, obe študovali herectvo a obom to na pódiách aj pred kamerou mimoriadne pristane. Keď poviem na ženu, že sa mi páči, ideme ďalej. Ja vám sa tiež páči. Pravda, že? Dobre. A čo robíte večer? Gabika Marcinková a Janka Kovalčíková v show... Zlaté časy. Vo štvrtok večer na Jednotke.